Pred olympiádou sa hovorilo o obidvoch, že sú to top 10 v prvom kole, čo je fantastické. No a po olympiáde Juroslav Kovský vystrelil do vesmírnych výšok. Ja si myslím, že keď Juro ešte zopakuje aj na majstrovstvá sveta, tak má veľkú šancu byť aj jednotka draftu. Aby som mohol pomaly napísať nejakú menšiu knihu o tom mojom príchode zo Švédska na ten zápas s tými Bielorusmi. Pomaly vrtuľníkom a s eskortou policajtom a tam doviezli. Ja neviem, kde to na to ľudia chodia a odkiaľ to Julo vybral, lebo ja som prišiel 2 dní pred zápasom a prišiel som do Trenčína. Normálne som spal doma, prišiel som až na druhý deň. Je to tak dôležito, že? Ešte Martin Kozentov story. Prišiel vládny špeciál. 2 migy pre istotu, lebo bol som tak dôležitý aj s Ľubom Kolníkom pre ten tým. No a dal som tam 2 góly a šiel som domov. Dobrý večer, začíname s úsmevom, lebo Boris tu v zákulisí má trošku také nejaké, no jednoducho mal na nejaký humornú kašu. Mal úsmev. Usmej sa do kamery, nech vidia. Ale normálne sa usmej. Ukáž tie zúbky, umelé. Ja mám, a ty máš umelé. Umelý. Hej. Však a to si ma ešte nestretol. Aha. No už si dobre si naladený, tak poďme sa baviť. Lebo máme skvelého hostia. Skvelého hostia, k nemu sa dostaneme, ale poďme sa baviť o tej najlepšej pozícii hokejovej, aká existuje. To znamená o útočníkovi. A poďme sa baviť o mladom, 17-ročnom bombardérskom útočníkovi, Jurajovi Slavkovskom. Je silný, má metrák, 100 kg, strojček má ešte na zuboch, lešenie. A 7 gólov na olympiáde. No a potom už je rest is the history, ako sa hovorí. Takže preto som hovoril našom hostovi, lebo určite sa aj s ním porozprávame presne o tomto našom strelcovi. 7 gólov na olympiáde v 17 rokoch. Ako to sa ti nezunuje, keď to hovoríš do nekonečna. Neviem, koľko mal Miroša tam v Lillehammeri, 94. myslím, že dal 8 gólov, ak sa nemýlim. Ale toto áno, to proste už chytil tú chuť a videli sme to od prvého zápasu. Začínal v 4. peťke s Regendom a s Romanom, postupne sa vytiahol do tej prvej lajny a bolo to oživenie a celý turnaj. Ja som mu tu už spomínal, že on aj keby nedal tých gólov, koľko dal, tak by stále bol jeden z najlepších hráčov toho tímu, čo potom po celom turnaji bol aj obmenený vlastne MVP turnaja. Takže úplne súhlasím, lebo on robil malé veci dobre. A to malé veci bez puku, čo si divák ani nemusel všimnúť. Je veľký, silný, ale má 17 rokov. Ja si fakt nepamätám, že by prehral osobný súboj na tejto olympiáde. Takže tie porovnávania s Jardom Jágrom. Zaujímavé, že ešte rok dozadu českí fanúšikovia, ale aj komentátori boli s Jardom Jágrom, kde môže, kde, jak to. A teraz už boli takí, no ja si myslím, že on trošku lepšie korčuluje ešte, jak ten Jarda. Takže ja si myslím, že je to veľmi skoro porovnávať. Jasné, s takouto legendou. Je to obrovská čest, že ťa vôbec spomenie v jednej rete. Mediálny záujem. Poďme ešte to trošku, ak máme čas, lebo to môže zamávať, dve veci môžu zamávať s každým mladým hráčom. A videli sme to aj v histórii slovenských hráčov, že sa tak stalo. O veľa hráčoch sa už nerozprávame. O veľa hráčoch ľudia ani nevedeli, že sa o nich mali rozprávať. Mali sme množstvo talentovaných hokejistov, o ktorých z nejakého dôvodu ľudia už nevedia. A to sú dve veci. Buď nezvládli slávu, a tým myslím aj mediálnu pozornosť, pozornosť žien Mariana napríklad. A potom peniaze, vieš, to sú dve veľké veci, ktoré toho hráča môžu vykolajiť z tej cesty. Ako ty vidíš Jura, lebo ten mediálny záujem o ňo je obrovský a ešte bude obrovský a má, hovorím, 17 rokov. No je to obrovský náklad na takého mladého hráča byť národným hrdinom, samozrejme. Ja si myslím, že je veľmi dobre nastavený. Jeho hlava je len teraz o tom hokeji, ako sa stále zlepšovať. A je taká jednoduchšia povaha, ktorá na hokej je na celkovo, na šport je veľmi dobrá. Proste neanalyzuje veci príliš, neberie si moc na seba, keď spraví nejakú chybu, poučí sa z nej, ide ďalej, nerozmýšľa moc nad tým, čo je veľmi dôležité pre profesionálneho športovca. Súhlasím. Ale mladé hokejové talenty, mladí hráči, to má veľmi blízko
k profesii, ktorú vykonáva náš dnešný host, pretože máme tu scouta New York Rangers. Veľká legenda slovenského hokeja. A ja som mal tú česť, že som s ním aj sedel vedľa neho v kabine a na začiatku, keď som ja začínal v Dukle Trenčín, som aj s ním hral. Takže poďme si ho predstaviť. Rozhodoval sa medzi hokejkou a akordeónom. Dnes už vieme, že rodičia mali zjavne len jedny uši. Patril k našim najslušnejším hráčom. Na rozdiel od iného Haščáka sedel maximálne 10 minút. V aktuálnej geopolitickej situácii jeho cena ešte stúpla. Je totiž známy tým, že Bielorusko položil len dvomi strelami. A to už asi nemám ako inak zaobaliť toto, že? Ale pamätám si to, no. Skvelý hokejový útočník, legenda trenčianskej Dukly, muž, ktorý nás dostal z C skupiny a najnovšie aj majiteľ bronzu z olympiády, Otto Haščák. Otto, tak vítame ťa. Vítaj, Otto. Ospravedlňujem. Ahoj, čau. Takúto legendu takto predstavovať je... To Boris písali. Ja som absolútne Otto. To už nemám. Juro Slavkovský, Otto. Viem, že privítame teba, ideme sa baviť o Jurovi, ale asi si zvyknutý. Jasne. Je to súčasť tvojej terajšej profesie. My sme sa o ňom bavili, ty ho máš celý čas pod zrakom, pod okom. Ako on znášal vlastne ten úspech, ktorý bol obrovský? A počas tej olympiády, myslím, museli ste sa s ním rozprávať o tom, že Jura ešte nie je koniec a zostaň pri zemi, alebo on sám je veľmi prirodzený tým, že neuletí príliš vysoko? Tak Juraj je veľmi pozitívny a taký vysmiatý chlapec, stále v dobrej nálade. Je veľmi dobre nastavený a to, že urobil tú olympiádu, ako urobil, s obrovským úspechom, myslím historickým, neviem, či sa to niekomu pred ním podarilo v 17 rokov, ale pomohli mu aj majstrovstvá sveta, že už bol trošku skúsenejší, že nešiel rovno na olympiádu ako takýto mladý hráč. Ja som s ním rozprával pred prvým zápasom a som len hovoril krátkosti, možno minútu, že nech sa sústredí na to, aby hral predtým. Aby sa nesústredoval na to, že či bude prvou jednotka draftu, alebo peťka draftu, alebo desiatka. Že to mužstvo, že mu to vráti. Keď bude hrať to, čo hrá, bude bojovať za mužstvo, tak v podstate po olympijských hrách bude spokojný aj on, aj my všetci dohromady. Úspešný tým produkuje úspešných hráčov. Aj. Na tom sa asi môžeme zhodnúť. Ale ty si začal a spomenul si tie majstrovstvá sveta. To asi nebolo jednoduché dosadiť tam mladého chlapca, lebo asi boli aj negatívne reakcie na to, že prečo? Prečo tam ide ten Šimon Nemec s tým Miroslavkovským? Tak ako prišlo k tomu rozhodnutiu dosadiť tam týchto dvoch chalanov, ktorí nakoniec teda sa to ukázalo ako skvelé rozhodnutie aj v pohľade na olympiádu? By som povedal, že to bolo trošku neviem, že náhoda, ale my sme si povedali s Mirom Šatanom, že máme dve cesty. Teda nejakou starou a mladou, teda reštartovať to národné mužstvo a ukázať tých mladých hráčov, teda tým aj, že sa nevypadáva z majstrovstva sveta. Máme dvoch, respektíve troch, lebo tam treba zaradiť ešte aj sama Kňažka, ktorý má len 20 rokov. Že máme týchto mladých skvelých hráčov, ktorých sme v podstate 20 rokov nevideli na slovenských kolziskách. Bola 20-ka, mali tam nejaké zápasy a hovorím, tak ich vyskúšame v nejakých prípravných zápasoch. No a oni, aj Craig Ramsey, aj Miro, aj ja, keď sme sa pozerali na nich, oni boli zo zápasu na zápas lepší a lepší. Takže oni nám ani nedali inú šancu, ako ich nezobrať na majstrovstvo sveta. Takže taká to je pravda. Samozrejme, že rozhodnúť sa a dať príležitosť dvom 17-ročným chlapcom je na to treba mať po slovensky povedané gule. Ano. Ale zase na druhú stranu ja som presvedčený o tom, že aj Majo tu sedí a keby nedostali títo chlapci v takomto veku šancu, tak by sme s ní nemohli mať výjimočných hráčov smerom do NHL. Nikdy. Čiže súhlasíš s tým, že ukázať ich, hej? Že vy viete, aj ľudia, ktorí ich majú stále pod dohľadom, vedia, čo v nich je, ale ukázať ich celému svetu. Nebáť sa to ukázať. Hej. A hlavne v tom kontexte, že keď sa nevypadáva, keby sa vypadávalo na majstrovstve sveta, tak samozrejme tá úloha je ťažšia. Aj to rozhodovanie a tá zodpovednosť. Ale tým, že sa nevypadávalo, tak sme si povedali, no tak kedy už, keď teraz nie, že teda dajme im prioritosť, lebo kvalitou tam nemali sme sa o čom baviť, len v podstate sme sa báli, či to mentálne zvládnu. Lebo naozaj ten prechod z nejakého juniorského hokeja do mužského hokeja, hlavne u Slavkovského, u Juraja, bol
letos taky jako otázný, protože Šimon už hral za chlapou celou sezónu v Nitre, tak tam jsme sa z tohto pohľadu, alebo ja som sa z tohto pohľadu moc neobával, ale tým, že Juroslavkovský skočil vlastne z juniorského hokeja rovno do A majstrovstva sveta, do takejto kategórie, do takéhoto levelu, je to dosť odvážne to urobiť. Určite áno, svojimi dispozíciami asi ste sa neobávali, že to zvládne, ale ako si povedal, možno, či je nastavený v hlave na to. To je to najdôležitejšie, aby ten chlapec si veril, aby sa nebal. Veľkú úlohu v tom zohrávali tréneri, či už hlavný tréner Craig, ktorý má obrovský, by som povedal, podiel na tom, že títo mladí hráči hrajú, pretože jedna vec je ich nominovať, jedna vec je nejakým spôsobom presvedčiť, ale druhá vec je naozaj, aby on im veril, aby ich tam staval, aby im dal tú príležitosť. A on to spravil, samozrejme, či už tam bol Mišo Hanzuž, alebo Jano Pardavi, alebo Andrej Podkoňský. To boli všetko chalani, ktorí mu v každom jednom striedaní alebo po každom jednom zápase vedeli poradiť, vedeli pomôcť. A to sú veľmi dôležité veci, že nie, tá prvá vec nominovať a dať ho tam je naozaj veľmi dôležité, ale zase na druhú stranu, keď nemáte tú symbiózu toho manažera s tými trénermi a nejdeme jednou cestou, tak je to veľmi ťažké. Lebo dá sa to spraviť tak, že dáme ho tam na jednu, na dve minúty, na pár striedaní, ukážeme ho a schováme ho naspäť. Lebo máme nejaký klenot, ale zase na druhú stranu treba povedať, že oni, aj ten Šimon Nemec, aj ten Juro, aj na tých majstrovstvách sveta, oni už ukazovali tú kvalitu, že oni to naozaj majú, že my sme sa nemýlili, že už môžu hrať na tejto úrovni. Ty si scout už dlhé roky za New York Rangers. Vnímaš tých scoutov, ako sa pozerajú na tých chalanov? Predsa len máme Šimon Nemec a Juroslavkovský. Veľká šanca, že pôjdu vysoko draftovanie. Ako ty ich vidíš na tom drafte reálne? Pred olympiádou sa hovorilo o obidvoch, že sú to top 10 v prvom kole, čo je fantastické. No a po olympiáde Juroslavkovský vystrelil do vesmírnych výšok, takže tam je ťažko povedať. Samozrejme, že je to kanadsko-americká súťaž, takže vždycky sa to rieši, takže oni radi potiahnu tých svojich, tých Kanaďanov, Američanov, ale momentálne tá jednotka predpovedaná draftu, ten Wright, už 2 roky a moc sa mu nedarí v Ontario Hockey League a ja si myslím, že keď Juro ešte zopakuje aj na majstrovstvá sveta alebo približí sa k tomu výkonu, lebo to bude dosť ťažké zopakovať takýto istý výkon na majstrovstvá sveta, tak má veľkú šancu byť aj jednotka draftu a ja v to pevne verím, že to môže byť a musím povedať ešte, že keby to bol Kanaďan, tak sa nemáme o čom baviť. Aj keby to bol Švéd alebo Fín. My sme za tie roky v tom svetovom rebríčku, tom rankingu a v tom chápaní toho slovenského hokeja a slovenských hráčov veľmi išli dole. A nemali sme nejaký kredit a momentálne teraz tento ročník, tento 2004, hlavne títo dvaja hráči nám otvárajú dvere do Korán a keď to využijeme, tak budeme na tom veľmi dobre do budúcnosti. Zaujímavé, že teraz sa bavíme o top 10 a možno o jednotke draftu a boli roky, kedy sme nemali jediného draftovaného Slováka a teraz možno tí chalani, na ktorých zabúdame, ako, o ktorých podľa mňa ešte budú ľudia počuť, ako Alex Šotek, Servác Petrovský, Adam Sikora, to sú chalani, ktorí pravdepodobne budú draftovaní, že ten ročník 2004, stále sa ľudia pýtajú, že je svetlá tá budúcnosť slovenského hokeja, tak pri pohľade na tento ročník dovolí si tvrdiť, že je svetlá tá budúcnosť hokeja, alebo potrebujeme viac takých ročníkov? Tak svetlá je určite, pretože za 20 rokov som nič podobné nevidel. Ono samozrejme, že tie ročníky niekedy je lepší, niekedy horší, ale aj 2005 máme napríklad Dvorského, ktorý je Vajka Štokholm a to je výnimočný hráč. A myslím si, že začína sa to nejakým spôsobom ukazovať, že sa dobrá robota robí už niekoľko rokov, že toto začína byť prvé ovocie. Poďme sa baviť trošku o tej tvojej pozícii asistenta generálneho manažera. Ako nastala tento tvoj job, by som povedal, oslovil ťa Miro Šatan, alebo už to nejako vznikalo v dlhšie obdobie, že by si chcel znova zasiahnuť do toho slovenského hokeja? Tak ono to bolo trošku také vzájomné. Ja už som mal byť na mesto sa sveta v Curychu, lenže pre COVID sa to nejakým spôsobom zrušilo a
A pravda je taká, že ja som prišiel za Mírom, že mám radosť toho, ako to ide v slovenskom hokeji a že by som teda chcel pomôcť, že keby teda chcel nejakým spôsobom, aby ma nejak vedel využiť ako skauta v reprezentácii. No a on mi povedal, že v podstate môžeme sa dohodnúť to, že ja mám toho veľa, takže by si mi pomáhal ako pravá ruka, ako asistent generálneho manažera, plus že ten scouting máš nejak pod palcom niekoľko rokov, tak sme sa dohodli a zatiaľ to funguje na 100% a ja si vážim teda, že Miro mi dal takúto šancu. A musel si aj konzultovať samozrejme asi z New York Rangers, že či to umožňuje takúto pozíciu mať? Áno. Pýtal som sa na to a povedali, že pre nich je to honor, keď majú nejakého takéhoto človeka priamo v tých najvyšších sférach slovenského hokeja. Dobre, takže do akej miery teda, a to sa možno veľa ľudí pýta, že do akej miery Craig Ramsey ovplyvňoval tú nomináciu? Teraz, keď si povedal, že ty si všetkých týchto hráčov, v podstate je to súčasťou tvojej práce, že si ich videl už hrať, do akej miery ty si teda bol zodpovedný, do akej miery Miro Šatan a do akej miery buď Andrej Podkonický alebo Jano Pardavi boli zodpovední za túto nomináciu? U nás je dohoda taká, že tú nomináciu navrhujem ja. Potom samozrejme posiela sa Craigovi Ramseymu na nejaké schválenie, on ju doplňa. A potom v podstate sedím ja so všetkými trénermi, teda bol pri nominácii na olympijské hry, bol aj Andrej Podkonický a Jano Pardavi. A každý si povedal svoje k tej nominácii. Takže není to nominácia Craiga Ramseyho alebo Taháščáka, ale je to nejaký spoločný diel. Samozrejme tým, že ja tých hráčov vidím najviac, tak ja najviac o nich hovorím. Pretože Craig sa ma pýtal na niekoľkých hráčov, že ich nevidel, tak som povedal proste ten hrá tam, má toľko bodov, týchto zápasov som ho videl. Je to toto, v tejto roli by som si ho vedel predstaviť, lebo už národné mužstvo sa skladá podľa toho, ako NHL, že proste na akú rolu toho hráča môžem kedy použiť. Poďme sa trošku o tom Craigovi pozastaviť. Ako sa správal k tým hráčom, lebo tí hráči len same chváli na ňoho a samozrejme zásluha, ten bronz má veľkú na ňu aj on. Tak ja čo musím povedať, asi čo najlepšie mohol Miro Šatan spraviť, tak to je jackpot pre slovenský hokej. To je proste ako výhra v lotérii. Ten chlap má, teda ja som zažil dosť veľa trénerov za svoj život a musím povedať, že tento človek má niečo v sebe, čo sa nedá naučiť. To je tá charizma, to je tá pokora, to je tá srdečnosť, ľudskosť, kde on v podstate tie veci, ktoré sú veľmi ťažké a vždycky prídu v tých zápasoch, alebo po zápasoch, keď sa nedarí, sú tam mladí hráči, on všetko rieši s takou dôstojnosťou, s takou eleganciou doslova do písmena. Vo vypiatých situáciách, keď ja už som mal normálne na krajičku, že vkročím do kabíny a že niečo poviem. A ja keď som ho počul a za akým kľudom on prišiel a začal rozprávať, ja som nechápal. Proste, ale to sa asi zrejme nedá naučiť. To sú všetko tie skúsenosti ako hrácké a hlavne tie trénerské, ktoré on 20 rokov trénoval na úrovni NHL. Má v podstate z toho tam povýhral Stanley Cup. Pre mňa je to človek, ktorý ako mňa strašne veľa naučil mojich rokov a ja som vďačný, že môžem s ním robiť, pretože to je človek, ktorý vám dá každý deň niečo, čo si všimnete. Ja som mal s ním dlhé rozhovory, lebo sme bývali spolu na apartmáne na olympijskej dedine a sme sa rozprávali aj o scoutingu a je to, ako si on predstavuje ten ďalší slovenský hokej, ten postup. Tak ja som oči otváral, že aký on má obrovský prehľad, akým spôsobom, ako on to cíti úplne ináč, ako som si ja to myslel. On je v podstate, ako niekto to napísal, že je jeden z nás. On naozaj sa cíti ako Slovák a on má pocit, že on je ako jeden z tých slovenských hráčov alebo z tých slovenských trénerov. A ja, ako som povedal, pre mňa je to jackpot pre slovenský hokej. Poďme sa baviť konkrétne o tom bronze. Máme video, bol si aj na striedačke, keď sa vlastne oslavovalo. Toto už je tá čerešnička na torte, to už je tá paráda, kedy aj ty si to užil na striedačke. V ktorej minúte, lebo už bolo 4-0, ne? Už si mal čas, aby si išiel dole a bol tam priestor, aby si tam neprišiel v predĺžení, lebo už bolo rozhodnuté doskoro. Kedy si sa rozhodol, že toto si chceš užiť na striedačke? My sme asi 4 minúty pred koncom odišli s Mirom, teda to je VIP a sme hovorím, tak už toto nemôžeme prehrať. Už to nemôžeme minúť a chcel som si to užiť, lebo ako ja som, toto bola moja štvrtá olympiáda, ktorý som zažil ako hráč.
prvú ako funkcionár. No a ja som to tak vnútorne naozaj intenzívne prežíval, že som sa viac možno tešil ako niektorí hráči na ľade. Ale naozaj pre mňa to bolo niečo ako nejaká odmena za tú nielen ročnú prácu v reprezentácii, ale pri hokeji ako takom. Poďme trošku odľahčiť a pobaviť sa o tých oslavách. Lebo predsa len cez ten turnaj, tréneri, hráči a tak ďalej, je to také trošku, tam je ten dištanc, ale teraz ste fakt sa dali dokopy ako celá familia. Ja z pohľadu môjho, ako ja som radšej ani nešiel na izbu, na Hrádsku, pretože viem, ako to tam mohlo vyzerať. Mám predstavu, lebo som to zažil v Lillehammeri. Chalani oslavovali sami a my realizačný tým sme boli spolu na izbu. No dobre, tak poďme k tomu realizačnému týmu. A to ako vyzeralo? Lebo my sme videli, či Janka Pardavého, alebo Andreja Podkonického na druhý deň na komentátorskom stanovišti a vyzeralo to, že ste si to ako celkom užili. No, každý po svojom. Nerad by som ja hovoril za niekoho iného, ale Andrej zaspával po sediačky, čo som... Ale to je dobre, nešiel pod svoje možnosti. Oni sú taká dvojka s Jankom Pardajem, to musím na nich povedať, že už v Bratislave, keď sme oslavovali moje narodiny, keď sme ešte išli na olympijské hry, tak sme chvíľku posedeli na izbe, lebo nedalo sa inak. A Andrej tam zaspal na sedačke a hovorí, Jano sa postavil Pardavi a hovorí, no Andrejko, poď, už ideme domov, poď, už ideme spínkať. Zobral ho pod ruku a Andrej, tak ak poslušte, dobre, ocko, ideme. Takže oni toto nejakým spôsobom ukazovali aj potom pri tých oslavách, že boli ako spolu a naozaj sú veľkí kamaráti, aj profici, ale aj vedia si to užiť. Aj Craig sa dokázal odviazať? Áno, Craig nie až tak moc, samozrejme. A s Craigom... Áno. S Craigom sme v podstate nejakým spôsobom niečo vypili, ale zas tak decentne. On nie je už zas ten typ, ktorý by mal ruku hore, aby kričal, alebo nejak takto. Ale naozaj mal veľkú radosť a niečo sme vypili. Prečo ľudia tak milujú hokej na Slovensku? Lebo a to asi šport nemusí dávať zmysel, ale ak by sa ťa niekto opýtal... Pre mňa je hokej, ako podľa mňa Slovensko je niečo ako malá Kanada. Že pre nás je to nejaký očenáš, nejaký kostol, kde sa modlíme. Máme nejaký taký zvláštny talent tento šport robiť, ako od malých detí. Že keby sme mali väčšiu základňu a to, tak my sa môžeme porovnávať už dneska s Finmi a so Švedmi. Pár rokov sme nepracovali tak, aby sme to mohli mať, ale keď sa pôjde takto ďalej, tak ja si myslím, že my sme predurčení ako národ hrať hokej. Naozaj ten úspech, ktorý príde len raz za 10 rokov alebo raz za 15 rokov, že si ho treba naozaj ceniť a naozaj učiť tých následovníkov, ktorí prídu, či tí tréneri alebo manažéri alebo hráči, že naozaj toto si treba nejakým spôsobom uvedomiť, že to nie je každý deň. Hej, my dneska oslavujeme Jura Slavkovského, že máme výborných hráčov, ale treba ďalej pracovať, aby sme mali na ďalšie roky takýchto hráčov. Netreba zostať spad na Vavrino a toto je tiež dlhoročná práca tých trénerov, ktorí robia od prípravy. To nie je to len, že ten Craig Ramsey ho kaučuje už na striedačke, to už je ten finálny produkt, ale tí chlapci, ktorí stávajú o 5. o 6. ráno a dávajú 6-7 rokov ten drill tomu hráčovi, by raz neho bol Slavkovský, Gáborík alebo ja neviem, Hosa. Tak toto je veľmi dôležité povedať a podporiť a ceniť si takýchto ľudí, ktorí toto robia. A keď to budú robiť a budú mať nejakým spôsobom vytrvalosť, tak sa tam môžeme za chvíľku dostať a ostať tam. Bavili sme sa o Craigovi Ramseym vlastne v tejto novšej dobe, v tej staršej dobe, vlastne to bol možno Julo Šupler, ty si s ním zažil veľa vecí, takisto aj postup do tej A skupiny a tu máme aj nejaké jeho video, čo rozprával. Ja som povedal, bez týchto dvoch, bez Kolníka, bez Hašáka, my Dušan nepostupíme. Sadol do lietadla, obidvoch priviezol, odohrali zápas a tak sa hovorí, bolo vymalované. Haščákové dva góly Bielorusku posunuli Slovensko pri premiére na majstrovstvách sveta z najnižšej C do B skupiny. Asi myslím, že dobre to dopadlo, nielen pre nás, ale aj pre budúce generácie na Slovensku. A som strašne rád, že to tak je.
A už tedy som bol nejaký predpovedať budúcnosti. Prorok. Ja sa smejem na týchto veciach, lebo ja som toľko počul, aby som mohol pomaly napísať nejakú menšiu knihu o tom mojom príchode zo Švédska na ten zápas s tými Bielorusmi. Pomaly vrtuľníkom a s eskortou policajtov ma tam doviezli a zo dňa na deň a Pašek ma tam priviezol. To sú, ja neviem, kde to na to ľudia chodia a odkiaľ to Julo vybral, lebo ja som prišiel 2 dní pred zápasom a prišiel som do Trenčína. Normálne som spal doma, prišiel som až na druhý deň, potom som mal normálny tréning a ja len pozerám, že odkiaľ to tí ľudia berú, že proste, že nejakým spôsobom toto sú také doslova pre mňa ako stories alebo báchorky, že na tom sa vôbec zaklada pravda. Ako naozaj, prišiel som tam, odohral som to a na druhý deň som letel do Švédska, ale... Ale znie to dobre, znie to tak dôležito, že ešte Arcecho z Hentov Story prišiel vládny špeciál pre nás, vrtuľníku ma doviezli pred zápasom 2 hodiny. Dva migy pre istotu, lebo bol som tak dôležitý aj s Ľubom Kolníkom pre ten tým, no a dal som tam 2 góly a šiel som domov. Ale to je pravda, že tie 2 góly si dal a bez teba by to nedali. Mal si situácie, keď od protihráčov príliš veľký rešpekt voči tebe, že ide Haščák proti mne a možno ho nebudem sa snažiť nejako seknúť alebo dať mu bodyček alebo udreť. To si nemyslím, že tam bolo. Možno, že už keď som bol naozaj starší pán, tak mi sa stala jedna príhoda, ale to bolo tak smiešné, že ja sa, keď si na to spomeniem, tak to dodnes smejem. Už som mal nejak dobre cez 35 a hral Slovan v Trenčíne a dohrával som Zdena Cigera, len Zdeno nevedel, že som to ja, lebo som prišiel tak z boku a Zdeno Ciger s tým ramienkom vždycky nevyleteli kopita. Zostrelil ma tam ako nejakého žiaka. Pozrel sa na mňa, pozeral sa, to si ty, prepáč. No a môžeme sa pozrieť aj, čo sme našli na Fortuniackom Facebooku, jednu fotografiu. Toto je futbalový moment, kedy dole vidíme hráča Eriksena, ktorý určite spomínate, mal ten infarkt na majstrovstvách Európy. A tiež si hráč uvedomil, že to je on potom a vlastne sa usmial a objali sa, takže dal mu rešpekt a zistil, že to je on. Zdeno Ciger ťa takto asi neobjal, hej? No, o to akcia, lebo som zvedavý, že ako ti to pôjde, ty ako profesionálny scout. Dostali sme takéto papieriky, nie len tak, ale ideme robiť draft. A aby diváci vedeli, tak všetci, to je dohoda všetci slovenskí hokejisti v histórii a ideme ich draftovať tak, ako by sme ich teda draftovali my, hlavne ty, ale má to háčik, lebo... No, bude to 6 hráčov, čiže 5 hráčov plus brankár a každý tím bude mať zastúpenie seba v tom týme. To znamená, že ty budeš mať v tej šeske seba, o to no. Seba, ja seba. A nemôžeme si vybrať toho istého hráča. Zatiaľ som na tom nie som dobre, no. Zatiaľ sa mi nedarí. Si hosť, ideš prvý. Kelo. Aha, pozri. Ty si trojka? Ha! Pozri. Ty si jednotka? Je jasné. No dobre, tak som zvedavý teda. No o to, nevyhral si to. No dobre, poď. Začnem asi z Denochára. Jej, tak toto je hňup. To bola moja prvá voľba, no. Si mi ho ukradol. Ideš ty. Ja do obrany potrebujem voľakoho. Prečo si mi ho zobral? Ja, čo mám ja robiť teraz? Pozri, ako smutne to tam vyzerá teraz, že... No, dobre, tak idem, ten si mi nedal inú možnosť. Toto ste podľa mňa vôbec ani ste nerozmýšľali nad tým. Stan Mikita? Presne tak. Tak to si zabrúsil do hĺbky. Že? Mohol som ho nechať na neskôr, na toho by ste si nespomenuli do Kelu, že? Toho som mohol... To nemusela byť moja prvá voľba. Ja ako GM nemusím byť najlepší, no. Teraz rozmýšľam. No, áno, Marian Hossa, jasné. Áno.
Dobre, idem ja... idem do brankára nejakého, nášho. Koho tam vlastne máme? To je pozícia... Vieš čo, ja idem do toho Jana Lašáka, lebo... Nemyslím si, že je náš najlepší brankár, aký kedy vyrástol. Samozrejme, Vlada Dzurillu som mohol dať, to som dal veľkú nápovedu vám. Ale idem do Jana Lašáka, lebo má najviac slovenských úspechov, takže Janko Lašák. No dobre, som zvedavý, čo poviete na toto. Peter Šťastný. Peter Šťastný. Áno, Peter Šťastný je môj center. Dobrá voľba, pán scout? Výborná, vynikajúca, jedna z najlepších. Takže aspoň volá, čo som spravil dobre. Ale nie, stan Mikita, to som spokojný. Pokulhávam v obrane zatiaľ. Tak ja idem do útoku znova, hej. Tam ma Topanka tlačila. Peťo Bondra. Dobre, tak to je dobrá voľba. Dobre. Tak ale od neho prihrávku nečakaj. mal som tu šťastie a tu. Ale ty tam máš tiež jedného takého v útoku, aha, tak čo sa vieš? No však toho jedného, čo máš v útoku. Ten Gáborík, čo tam svieti. Ja idem do obrany znova. Ale wow. A idem do nášho bieleho tesáka. Ľubo Višňovský. S najbelšími zubami v slovenskom hokejovom showbiznise. Počkaj, ja potrebujem defenzívneho útočníka teraz nejakého. Žiga Pálfiho. No, tak ja dám Žiga Pálfiho a teda, počúvam, toto je čisto ofenzíva. Čisto ofenzíva a ja. Toto, ja som veľmi spokojný s týmto tímom. Pálfi, šťastný Mikita, akože. Takže ja idem na mojho najlepšieho kamaráta, teammate. Koho to tam? No, Ľubo Sekeráš. Výborný, výborná. Ináč, ja som rozmýšľal medzi Višňom a Sekom, no a ja idem do centra, dávam nášho Pálka, už není medzi nami, ale no. Myslím si, že... Výborná voľba. Sme si krásne obdobie prežili. No a mne už zostáva teda jeden obranca, jeden brankár a ten obranca, ten si to so mnou zažil, takže zopakujeme to, Andy Sekera je tam. Andy, nebudeš to mať ľahké, chlape, ale ale už si dokázal, že to vieš. Takže veľký líder, skvelý chalan. Oto, ty už si sa rozpísal, ty už dostal si sa do toho. Čo, Robo Švehla, tak to áno. Toto som ja zabudol, Robo Švehla. Beka, vidíš, tak, toto je. To je. Ale ako Seko, ja som spokojný, ale Robo už Švehla, už sme tam nejakých trenčanov nasúkať, vieš, nemôže to byť. No a ja idem na posledného útočníka teda. Bože, tam máš, nechcem ti radiť, ale veľa. No ja viem, že tam mám veľa. Množstvo. S jedným som hrával a je to naša legenda. Kto to? Miro Šatan. Jasné. Ja som na ňo myslel tiež. No, ale myslel na ňo, ale nezobral. Ale, vieš, lebo... Aby tá tvoja pozícia bola stále... Ja teraz neviem, či som nespravil chybu. Miro Šatan hľada nového generálneho manažéra. Tak ja idem brankár, Jaro Halák, tam asi so mnou bude veľa ľudí súhlasiť. A ty ešte brankára, že? Ja mám posledného brankára, no. Ty si zobral Lašáka, Haláka, takže mne už toho moc neostáva. Čo som videl naposledy a asi ten honor mu patrí za to, čo urobil. Počkaj, ale tatko? Nie. Paťo? Paťo. Predstav si, tak to je obrovská podsta. To áno. To je obrovská. Nehral som s tým, ale keď som ho videl na olympijských hrách, čo predviedol, tak naozaj klobúk dole. Ale vlastne áno, tak sa tu bavíme o nejakom Janovi Lašákovi. Pozri, tu máš Paťa Rybára. Poďme si to prečítať, aby nám to nejako sa dostalo do hlavy. Ja som si vybral Šatan, Demitra, Gáborík. No s tým to už mi prischlo, ale aj tak by som sa tam asi dal. Ale nie. Šatan, Demitra, Gáborík. To vôbec nemáš zlý útok, počuj. Chára, Višňovský a Dobránky. Jano Lašák pôvodne z Domišo, ale dal som tam jedno, ako má byť. Takže ja mám Jarko Halák, samozrejme v bráne, Pálfi z Domif, Peťo Šťastný, Stan Mikita, Sekera, no a...
No a ja do tretice. Tá útok je Bondra, Haščák, Majehosa, vzadu Švehla, Sekeráš a dobraný Rybár. Patrik. Počúva, Bondra, Haščák, Majehosa. To by som si pozrel. Ja som spokojný s útokom. Akože tam. To je ťažko povedať. Ja by som bol spokojný, keby sme mohli takúto zostavu spraviť na najbližšie majstrovstvo sveta. To bolo super, že? To by bolo veľmi jednoduché. Jedna lajna, druhá, tretia. To by nebolo zle. Tam by som niečo pomenil v tej obrane. Seko, sorry, no, tak nebudeš na dominačke, no. Ale toho Bramborďa tam nechce. Oto, ďakujeme veľmi pekne, že si prijal pozvanie. Gratulujeme ešte tej bronzovej medaily a nech sa darí a znova nech zostavíte taký istý tým, aby aspoň ako ste zostavili teraz na olympiáde. Ja tiež veľmi pekne ďakujem za pozvanie, veľmi si to vážim a aj vy robíte skvelú prácu z pohľadu celého hokeja, že tu pozývate skvelých hráčov z minulosti, takže ja vám pekne ďakujem za pozvanie a držím vám palce vo vašej práci. Máme pre teba taký náš merch. Ďakujem pekne. Také naše tričko a toto si môžete inak kúpiť online na www.allforfun.com. No a ešte raz ďakujeme pekne. No a my poďme tipovať. No a poďme, Marian, tipovať spolu s Fortunou. Začnem? Začneš? Chod ty. Hej. A aký máš tiket? Čo no, tiket v Rambor mám. No dobre, a to sú zápasy aké? Tiket v Rambor, poďme do Premier League. Ja som si tu tipol remízu na zápas Manchester United a Leicester. Kurs 4-4. Ja idem do tých X-y, vieš. Manchester už nedôveruješ. Stratili tvoju dôveru. Videl si ten film X-Men? Áno. No, dobre, tak idem podľa nich. Dobre. Wolverine. Áno. Ďalej tu mám ďalší kríž, ďalšia X, zápas Tottenham Newcastle, Nové zámky, po slovensky Martin Dubravka a dávam tu remizu. Zas? Áno, verím, že budem mať čisté konto a Tottenham nezavesí ani jeden, takže tam je kurz 4,25. No a špeciálny zápas tu máme, ktorý si môžete tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa, talianska liga, znova mám kríž a Juventus Turín proti Inter Milano, kurz 3,5. Hovorím, verím tomu krížu, výsledný kurz má 65,45, no a za 30 eur to vychádza, Boris, matematika ti nikdy nešla, tak ja ti to odpoviem, 1960-50. Vyhodených 30 eur a ja ti hneď poviem prečo. Pretože ten špeciálny zápas, ktorý si spomínal, Juventus Inter mám inak, ale poďme na začiatok. Česká futbalová liga, veľmi kvalitný zápas, Plzeň Slavia, sešívaný, dvojka. Nie je o čom, kurz 2,15. Tu som si istý, to inak nebude. Zošívaný, čo teraz hrá, že vieš, že sú zošívaný, hej? Bundesliga, Marian, Dortmund, Lipsko. Tiež idem na istotu, tu som sa poučil. No. Jednotka, áno. To súhlasí so mnou. Pri kurze 2, žiadne prekvapenie. No a špeciálny zápas, ktorý si môžete aj vy tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa, Juventus Inter, tu sa nezhodneme, Marian, pretože toto je čistá jednotka. Pri kurze síce 2,45 je menej ako tvojich 4 niečo za x. 3,5 tam bol. No, ale nezmyselný tip, lebo jednotka to bude. Ja mám výsledný kurz 10,535, pretože som veľmi sofistikovaný, obozretný mladý muž a za svojich 30 eur by som získal 316 eur smiešných 316 a 5 centov. Ale hen to je ako úplne smiešné. Aj tých 5 centov, čo si tam dal. Takže ja verím sebe, 3 kríže, tipujte ako Brambor a inak bez Borisa by to bolo lepšie. Ale tak bez Borisa by to nebolo. Borisa